Ahoj, Peter. Čau. Ahoj. Čím? Čau. Tieto báchorky si necháte na potom, lebo nestihneme slovenskú noc. Tu máte chlast. Černosi náhodou nemajú zakázaný vstup? Pozor na jazyk, chlapče. Honimír Straka. Teší ma. Ahoj, Honimír, ja som Dano. Čau. Ahoj. Minulú slovenskú noc som sa zrýpal tvárou na vidli. Dnes sa musím krotiť. Najebeme sa. Dobrý večer, ja som prišiel až s komárom a s manželkou. Ho sú volta z út. Vonat to bunderí, to mi das aďaž major nemzat. Kurva, tak ja idem na slovenskú noc a počúvam tu takéto podradné dialekty. Zišli sme sa tu v Brne 16. marca. Aby sme zažili párty ako nikdy predtým. Začíname o 10:00 na Melodke súťažou v pití piva a jedení halušiek. O polnoci sa presúvame autobusom zdarma na Flédu na koncert kapely Smola a Hrušky. Zgrcaný jak svine sa o 2:00 dotackáme do Sona, kde sa dorazíme na Milanovi Lieskovskom. Je 7 hodín. Najvyšší čas sa pripraviť, čo ty na to? Ako predstaviteľ rómskej menšiny by som rád predniesol prípitok. Všetkých vás tu chcem privítať. Trošku papulu cigánsku? Pomer radšej piť. Na toto sa teším celý semester. Tak pripravme sa na prvý štamperlík, ľudia. Borovička. Začína nezabudnutelná noc. A brzdiť to mám čím? Že sa vôbec pýtam. Toto je elektro, ty obmedzený koko. Najlepší hip-hop festival tu robí jopo. Jak hovorí Rosal, do rytmu s jekým popo. Mikiny šiltou, kick-up, sačer do vidu.